Čaute, tu som Android, Andy1Roid. Toto je môj úplne prvý let's play z Minecraftu, možno to bude gameplay. Toto bude mapka z Sky Adventures. Vlastne ide mi o to, aby som si to tu vyťažil a tak, budem sa snažiť prežiť. Tu už som si postavil domček, v predchádzajúcich dieloch som mal bohužiaľ problém so zvukom. Nechcem mi to nahrávať, takže už sme tu mali spawner. Čakajte, takto vyzerám. Už mám aj brnko na sebe, čakajte, sa dám dole. Takže takto ja vyzerám. Toto je môj skin. A dúfam, že sa vám bude páčiť tento svet, či čo to je. Mám síce too many items, neviem, všeličo možné ešte. Race minimap, všetko možné. Skrátka, že tu mám už zo pár mojich vecičiek, čo som si naťažil. Bohužiaľ, neviem prečo mi nechcel zobrať, že tu mám vlastne vypálené železo. Áno, už mám vypálené železo, čo som si dal vypáliť. Skrátka 64 stek. Tu mám ešte stek toho železa, takže idem si ešte začať vykraftiť helmu. Teraz tie gače. No a to mi bude musieť asi stačiť zatiaľ pre všetko. No. Ani nie, ešte si môžem dokraftiť vlastne legíny, či jak sa to volá. Také blbosti. No, tak nohavice, pardon, legíny. Tak si ich oblečiem. Jak budem vyzerať? No, vyzerám tak trochu železne. Keď nie mi vidno skin, ja to by bolo vidno skin. Ja si tam dole toto železné. Na zatiaľ prúškované. Nejaké to je? Krúžkové. Tak, toto zrá tak najlepšie podľa mňa. No, nie je až také bezpečné, ale celkom dobré. Pre začiatok idem si naťažiť nejaké drevo ešte. Chcem si rozšírovať tento dom. Možno tak dvojposchodový, do zeme, tak. Všelijako, už som našiel aj diamanty, ale bože, budem musieť ešte počkať nejakú tým čas. Predsa len nechcem začať a už mať hneď diamanty, síce nebolo by to zle, idem skúsiť. Tuto blízko mám hneď jazero. Takto, takže bude toto kľudné, bude sa vám to páčiť, dúfam. Môžete ma tom odoberať, lajkovať a tak. Som fakt, že amatér, tak bejte to prosím vás do úvahy. Nie som hneď hotový aďušík, alebo kamerman, alebo QB, alebo kto ešte možný. Keď chcete, budem natáčať ešte aj adventure mapku jednu, ktorú som vytvoril ja. No, dám si radšej pre istotu dole aj brnko a tak. Istota je istota, predsa len. Tak, save. Môžeme ísť. To mám save, mám keď som náhodou umrel, alebo tak, takže sa mi to vlastne uloží. To do dia a tak musíme ísť. Dia tak. Je tam veľmi veľa rúd, čo som si všimol, že vážne veľa. Takže vás môžem tam zase takto. O, železo tu máme. No na to teraz môžem kašľať zatiaľ. Ečko, save one, dobre. Keď máme diatak. Či diatak, či čo toto je. Či toto, kde som? Aha, tu máme. Diatak. No idem sem. Tak som to našiel. Sice som lietal, ale tak no. Dám si fly. Ak sa nenahneváte na mňa. Nenašlo mi to. Neviem prečo.
Niekde to tu bude. Určite dám si kreatív, zavrite oči. Istota. Niekde tu sú určite tie diamanty. Tuto budú. Si ich hneď naťažíme aj. Redstone ma nezaujíma. Tuto, dia atak, či dia atak. Tuto. Áno, už to bude. Tak prosím pekne, dámy a páni, tu máme veľa rúd a tu máme dia. Ideme si naťažiť. A to bude asi pre dnešný diel všetko pre tento diel. Len jeden dia, neviem prečo. Mohlo by tu byť viac. Snažím viac toto a to bude asi... tu máme viac dia. Ma to nenapadlo, že tu môže byť ešte takde. Dia. Ešte... tu je dobre veľa dia. Na zemi máme dia. Dúfam, že teraz neumrem, lebo by som sa asi zbláznil. No láva. OK, a tu máme nejakú jaskyňu. Tak, toto si tu ešte stále nechám tento checkpoint a vlastne idem teraz domov. Dám si znova kreatív a to bude pre dnešný diel fakt všetko. Tak, idem sa odtiaľto vysomáriť teraz a... Dobre, nie je to pri našom dome našťastie. Je to v nejakom strome, takže sa naťažíme ešte strom. Kde máme house? Niekde tu. Takže 6 dia pre dnešný diel bol dobrý úspech. Dúfam, že nájdem viac. Ďalej cobblestone. Trochu dosť železa. Idem si ten... No. Tak počkajte, z tých 6 dia dám znova asi. Keďže som si ich stratil. 6. Save 1. Odložíme. Upload. Takto si ich namnožím. Nepožívam cheaty, nebojte. Takže toto bude pre dnešný diel všetko.